Pre ľudí, čo nás ešte nepoznajú, toto video je natáčané formou humoru, ktorý nemusí každý pochopiť, a taktiež je brané s nadhľadom, aspoň tak nejak. Očakáva sa, že bude brané za nadhľadom. Užite si video, skladá sa z niekoľkých častí. Nejak som to polepil dokopy. Ale nie. Bola to sranda. Nachádzame sa v Želovskom údolí a s našimi kamarátmi, snažíme sa infiltrovať medzi obyvateľstvo a degustujeme za dosť neprimeranú cenu týchto žetónov, ale zatiaľ sa snažíme nájsť tú správnu chuť. Pri miestnom vinárstve, etiketa. No, tam aj kolega Mário pivnicu, aj vinič v tej oblasti, no a my si chceme dať z tejto Mirša Oliver, lebo táto odroda sa pestuje len u nás v Maďarsku a naše najlepšie, čo my vieme, je robiť rosé vína, to u nás na Slovensku dosahuje najlepšiu kvalitu, Cabernet Sauvignon by sme si chceli dať. Tak, ako môžete vidieť, už sme si nabrali Cabernet Sauvignon Rosé a musím povedať, že je veľmi priateľné. Dali nám to sladšie a naozaj je tam priateľná aj vôňa, aj chuť. Na môj vkus vhodné pre dievčence, lebo je to sladké, pre mňa je to už až príliš sladké. Bolo by skúsiť od nich Cabernet, ale suchšie. Ešte ako chutí, ale ináč výborné, kvalitatívne. A tak Sopečný je tieto vyvreniny. do záhradky pekne. A hudbány spôsob, to si dobre vybral. Ďakujem, ja som sa To nevadí, dneska sa spí tu. Šálo, neboli dievčatalo, a nevracalo pršáti, nechcelo by dievčatati. Extra psy. No, Teraz na nás. Je to tu neskutočná atmosféra, dobre, že sme išli. Presne tak. Refrén oni začnú, sľubujem. Ej, ale zarodilo. Pani. Bože, stoj pri nás, skladať ti nám. 3 roky na jednu letu. Áno, spievame. Čo, ideme preskúmať pivnice? Hej? Teraz ale aj mne rob na TikTok. Na TikToky? Nevadí, takto pokračuje náš vlog. Pôjdeme tu po rôznych pivniciach. Tento krajín sa bojí, ale aj tak Ja som v šoku. Chápem to. Veľmi ťažké. Čiarky. To sú tvoje Krvný, to je tvoj krvný tep. A tuto vieš prečo je poučiarky? Lebo to je medovina. Aha. Takže to znamená, že to bolo veľmi dobré? Nie, že to nebolo víno. V poriadku. Môžeme pokračovať ďalej. To je ožratý zase, aha. Pozri sa na ňu. Najebaný ako hrúznica. Počkaj, priblížim na ňo. Nie. Tak je.
ale vstúpite sa už do reči. A to aj obhospodarujú? Čo to? To aj obhospodarujú? No jasné, dneska to bol striekať. Dneska striekal do 3. či do koľkej. Dneska Aj to my bol sme Jožo. dneska absolvovali postoj. Takže To je riaden vinohrad. Dneska je to postoj. Ako vyšitý. To je chabzďa pomedzi ten vinohrad. Tak to už hej. To je najväčší problém, to keď som robil tam divý tabak. To čo vidíš? Toto je divý tabak. No pán vedúci, takto pod rúškom tmy, čo nám poviete k tejto činnosti tu na Vinici? Je to 8 ročník. 8 ročník? 8 ročník. Už 8 rokov po sebe tu konáte túto činnosť. Hej. Takže je to veľmi príjemná činnosť a Snažíme sa o vínu turistiku áno, a aby sa tu rozvíjala turistika, proste aby chodili ľudia aj všetko degustovali vína, lebo tu sú parádne vína. Tak no. dobre, ďakujeme vám veľmi pekne za túto akciu. Ale keď príde k boju, on nevie a a už zrazu sa onienga. Ja si odpijem. Chceš sa odfotiť? Ende šluse. Beriem. Дорогие друзья. Toto je koniec vlogu. Ach. Poď. Dobrý deň. Nachádzame sa u kolegu Pavla Štefanidesa. Čo nám môžete povedať k tomuto porastu? No tak nachádzame sa vo Vinohrade, v známej lokalite vinohradníckej. Je to vinica z samorodného hrozna. A ako môžete vidieť, vegetácia postúpila už veľmi dobre. Pán Baláš, môžete povedať, ako máme fenofázu už? Naozaj už máme fenofázu odkvitnutého plodu. No BBH vám teraz nevymyslím takto rýchlo, ale naozaj porast je pravidelne kyprený. O pôdu sa starajú, dodávajú organickú hmotu v podobe maštalného hnoja. Sortiment odrodový sme spomenuli? Nie, máme tu sortiment samorodných, to znamená odroda Nojenčina, odroda Concordia a je tu aj sem tam Otelo. Väčšinou biele odrody sú tu. Preferujete ich prečo? Preferujeme ich preto, lebo je o ne väčší záujem. A či už o hotové víno, alebo o predaj hrozna. Je to veľmi zaujímavé a pre nás, akože pre mňa, čo som si prešiel už koľkými vinicami, ojedinelý ukáže na takejto relatívne veľkej ploche sa pestujú prevažne krížence amerických a európskych odrôd, ktoré tu boli už sú tu s nami 100 rokov, dajme to aj viac. Stále prosperujú. Stále idú, hej. A je o ne záujem. Áno. Turutu. Ďakujeme, dovidenia. Ako je podľa teba táto pôda obhospodárenia? Tuto vidno jasný vplyv herbicídov, pretože pôda nie je kyprá. Vidno tu najmä to, že pôda nie je kyprá, niektoré odolné buriny. Asi tu bolo použité proti jednoklíčnolistým. Je krátka tu vidieť vplyv tých burín, tých dvojklíčnolistých. Aj agát napríklad. Takáto rastlinka agátu, takáto, tá by tu nebola, keby to bolo tak ošetrovaná tá pôda, ako
tu na upali ho. S tým, že tu na je vinič na kolíkovom vedení v podstate. Nevedení, ale opore. No. Pozrieme sa na násad. Boha, toto ešte na kvitne. No. Môžeme vidieť rozdiel, že tu na nám hrozno, teda vinič ešte len kvitne. Áno, perové tyčinky a tam už máme skoro hotový plod. Čím to podľa mňa je? To nedá dokopy ani Mária Bohova. No a strihajú na 2